Naša jazyková škola Solelingo je výnimočná práve tým, že má cestovateľský nádych. My teda s deťmi cestujeme virtuálne po celom svete a tie sa zároveň učia nielen cudzí jazyk samotný, ale aj mnohé zaujímavosti zo sveta, rôzne kultúry, gastronómiu, prírodu, hlavné mestá, vlajky a tak ďalej. Takže spoznávajú svet prostredníctvom nášho konkrétneho zážitku, keďže sami sme mali veľké privilégium veľa cestovať. Moje veľké cestovanie začalo už na vysokej škole, kedy som absolvovala zahraničné štúdium v Portugalsku. Odtiaľ som sa presťahovala do španielskej Barcelony, kde som stážovala. Ďalej som pôsobila 2 roky v Prahe ako projektová manažérka v prekladateľskej spoločnosti. Ďalej som si išla splniť svoj veľký cestovateľský sen na Island, kde som najprv pôsobila ako dobrovoľníčka dlhodobá a potom som tam ostala ešte ďalší rok pracovať v miestnom hoteli. A ďalej už so súčasným partnerom sme precestovali po krajinách Strednej a Južnej Ameriky približne v horizonte 1 roku, iba s ruksakmi, taká dobrodružná veľká cesta. A odtiaľ sme sa vrátili naspäť do Európy, do Francúzska, kde sme ostali žiť ďalšie 2 roky. Dnes sme na Slovensku, dnes sme v Komárne a rozhodli sme sa otvoriť našu jazykovú školu Solelingo. Forma našej výučby je predovšetkým zážitková, dobrodružná, teda našimi inovatívnymi spôsobmi sa môžeme presúvať rýchlosťou svetla alebo rýchlosťou žmurknutia. Napríklad z nádherného Francúzska sa rýchlo presunieme do zaujímavého Japonska, alebo lusknutím prsta do krásneho Nórska vychutnať si polárnu žiaru.